Nový Peugeot 208 vo výbave GT Line. Ako sa ti páči exteriér? No pred chvíľou odišla jedna 206, stará, čo je predchodca tohto modelu, ešte pár generácií dozadu. A tam bolo krásne vidno na tom porovnaní, že aké je toto auto iné. Je svieže, moderné a ako celok po česky to lepšie znie, by som povedal, že je líbivé. Zrejme je to skôr pre ženu auto určené, ako vidíte, ja som na neho trošku veľký, ale je sympatické. Aj farba pekná. Ja by som možno zvolil trojdverovú variantu, pretože by mala ešte dynamickejší zadok a rodinu v tom asi nikto voziť veľmi nebude. Ale zase aj kufor je celkom slušný. No, máme tam nejakú batožinu. Na pár golfových palíc a nákup dostatočný. Do mesta ideálne. Do mesta ideálne.